krátko po výbornej správe sa rozprávame s Balintom Čokom. Bolo tak, ako bola, aká bola tvoja prvá reakcia, keď si sa to dozvedel? Prvá reakcia, skoro som odpadol, ale aj spotil som, keď som počul tú informáciu, ale potom tešil som sa. Čo to pre teba znamená ako mladého hráča, že si sa dostal teda na šampionát? Však podľa mňa všetko. To je vrchol pre hráča, že majstrovstvo sveta, ale teším sa, že môžem tam ísť a zahrať tam. Je o to tá motivácia tvoja väčšia, že ty si v podstate na ten prípravný kemp sa dostal na poslednú chvíľu do nominácie do Argentíny, takisto na poslednú chvíľu, tak o to väčšiu máš tú motiváciu uspieť na tom turnaji? Hej, však to je netradičná situácia teraz, takže dúfam, že naskočím a ukážem, že čo mám v sebe. Tvoj spoluhráč Matej Solgaj už je v dejisku šampionátu, tak zisťoval si nejaké pikošky, ako to tam vyzerá, ako vyzerá tým? Áno, kolektív je dobrá, však to aj bola, ale hotel ešte nie je taká, ako sme mysleli, ale uvidíme. Tvoj spoluhráč Aldo Baez je teda hrdý Argentínčan, Mateo Solgaja častoval tým, že konečne uvidí nejakú poriadnu krajinu, tak učil ťa pred odchodom nejaké možno aj španielské slovíčka alebo argentínske výrazy? Nejaké výrazy, hej, prvé slova, ale prezradíš? Už som zabudol. Tak spýtame sa potom Alda, bolo za všetkých fanúšikov, ti gratulujeme k tejto nominácii, prajeme ti veľa úspechov v Argentíne, pozdrav tam aj Mateo Solgaja a všetci ťa budeme pozorne sledovať, držíme palce, ďakujem. Ďakujem pekne.